Nakoniec som si vytvoril aj klub. No, takže môj brat si vytvoril klub. No počkajte. A musím to stopnúť, ešte si ide. Dobre, už som si zabudol mikrofón, aby ste ma lepšie počuli. No už vám viete? No, takže máme klub. Poď. Dúfam, že ste veľa mojich fanúšikov a budete tam veľa v tom klube. A môžete vytvoriť aj nejakú mapu. Dali by sme si, že fight proti sebe. A aj s mojim bratom môžete. Ale koho máte radšej, tak ten si zahrajte. Takže mám to tu, že to vidíte. Ten klub sa volá Husko je pro, dám si sa dať za frenda. Tak tuto mám Godzilla oko, mám sa Spike, mám to bielou farbou. A mám to proste... A proste je tam... Mám tam tohto Dinona. A aby si to chceli, tak je to toto žlté. Aby si chceli podporiť do tohto klubu. A proste, keď sa chcete do nášho klubu, tak sa pozriete, lebo tuto je toto. Tuto proste, to knokut. A keď sa do toho knokut pripojíte, bude tam Husko je pro, tak budete s nami v týme. No nič, dobre. Už by sme si mohli zahrať nejakú hru. Tak ideme napríklad solo. Dúfam, že to pôjde dobre. Dám si... koho? Dám si napríklad... Edgara. Že mi to ide dobre. Tak, dobre. A ideme na solo. Dúfam, že to bude dobre. Dúfam, že to dopadne dobre nejako v tom videu. Pretože som... akože mal som trocha nervy v tom minulom videu. Čiže dúfam, že... Viem, že ste to na mňa videli, ale dneska to bude inak. Dneska sa nebudem vôbec zmať nervy. A ešte som tam aj pískal a kričal, tak dúfam, že na to budete naštvaní a už sa pustíme do hry, už nebudem toho kecavať. To šel na celkom kempy. To sa mi nelúbi, tá žolina. Dobre. Toto. Čo? Nie. Sorry. Vybol som si odbojil mikrofón. A mojim fanúšikom, vy, ktorí sa tam pripojíte, tak môj brat vám môže dať seniora. Sakra. A jak nebudete hrať 5 dní, tak ak nekýkneme vás proste, lebo ste moji fanúšikovia, ale proste buďte hrať. Hrajte tam v tom klube, tí, ktorí sa tam pripojíte. A hlavne Megapik hrajte. Za 16 dní bude Megapik, takže niektorí hráte Megapik. A ideme na ďalšiu hru, lenže to... Dobre. Toto je ako... Dobre, lebo... Srč tu je! Kámo, ne. Teraz chvíľu nebudem rozprávať. Jo, zabudol som ich. Ne, ten srč sa vrátil. Jak ma zabil cez tú bedňu? Asi som trocha trčala, neviem. Tak som štvrtý, no nakoniec. Ale lepšie ako nič. Sabo som
No proste jedného som zabil. Ne, áno, jedného. Áno, jedného. A ideme ešte, no musíme proste dať jednu výhru. Že ako? Dobre. Ja som potrebovala niečo vyjasniť. Ideme gusencom. Ja sa hrozne teším na tú push sa berie, čo bude. Podľa mňa, prečo to furt hovorím? Podľa mňa už to o tom každý vie. Ale to je jedno. Tu je truhla, ne? Ne! Čau! Brácho. Prečo sú to takí brawlery, ktorých sa bojím? Spike dáva ultra damage, musím ísť preč. Ne! Ja nevyhrám ani jednu Dobre, ne. Hovoril som, že to dneska bude bez nervačenia. Takže nebudem nervačiť. Ok? Počul som ok, tak dobre. Čo má nové v šope? Dúfam, že bude free. Nie, free. Počkaj, posuň. To mi nejde posunúť. Aha, už mi to naskočilo. Ok. Na Draco Monster of the Star. Dobre, už budem ticho. Nejde mi tu hýbať. Tak to vidím, že zo šopu si nič nebudem kupovať. Ty vole. To vyzerá jak nejaký zombík. Nepovedal som to, ja som povedal iba. Ok. Vyberám si new eventy. Knockout 5v5 nechcem moc hrať. To teraz nehrávam, lebo mi tam príde, že je tam moc hráčov. Ja neviem už. Ešte sa tam pozrieť, či nepridali. No počkajte, dostupne, aby ste sa mi nemuseli pozorať. Ešte raz to poviem, zajtra bude push, nie za 2 dní, a beri ho. A idem skúsiť ešte hrať. Či mi to vyjde. Podľa mojich predstav. A keď si predstavujem, že vždycky vyhrám. A keď klubu som mohol dať meno Husička je pán, ale pohode. Čo to? Počkaj, to je nejaká iná mapa. A tu sme nejaký naspidovaný. To je najviac opäť toto gadžeta. Hehe. To má za to ten odgan. Tu sa dvaja dynamajci spojili. Nie, že sa spojili do seba, akože. Ale že proste, oni sú akože teammate. Toto je najviac OG gadžeta. V celom Bravu. Tam ja nejdem. Budem robiť, že sa tu nič nestalo. Tak stalo sa. Tu je boss? To sa mi neľúbi. To čo je za mapu? Ja som si dal len to úplne vzadu. To čo? Ten boss si dal hypercharge.
Let's go. Nakoniec som to vyhral. Jupi! Áno, som to. Ok, Delková, to nevadí. Niekedy sa to podarí, teda čo? Dobre. A ešte si zahrám asi jednu hru dubáka. A... Prečo sa spadlo na... Ja mám tam šarklóna. Ešte čo mi to žereš? Sežeru svoju tehlu, teda bedňu. Ja si myslím, že to na ďalku ja to strelám do steny. No, nebolo to do steny proste. Jak toto prehrám, tak ja už neviem, čo budem robiť. Ten Dynamite. Teraz nenávidím Dynamiteov. A to som ho kedysi volal vlastne videtko. To teraz ho tak budem volať. Jos, nevypiekli ten tým? Zatiaľ. A ešte vám chcem ukázať, že v klube sme tu zatiaľ iba dvaja. Takže ešte veľa sa tu vás zmestí. A dúfam, že to tu bude sranda. Ahojte ľudia. Dobre, nebudem to čítať pred vami. Oni sa nemusia akože nenadávajte v tom klube plus. Už to video budem musieť ukončiť. Takže ak sa ti toto video ľúbilo, nezabudnite dať like a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau. Dobre.